Comigli anche. Che feeder, che feeder. Oh.
Kolčák, jo. Martin Kolčák. Thank you.
míňu. Pozděl, že jdu, pěkně prosím, a že jdu na srdci stále nosím. Pozdrav, že jdu, cez hvězdičku, čo plává na nebičku. Všichma vezvě z Ameriky, už ti milá nesiem doláriky. Už mě vítá aj rodný kraj, kde som s milou chodil zelený háj. Darmo kopem, nezvestím sa, kde dva ja nemám miesta. Dámo kope, nezmestím sa, kde dva ja nemám miesta. Amerika, zem ďaleka, nešťastného prichyl šuhajka. Veď tu nemám otca matí, s Bohom zostávajte kamaráti. Nájdem si tam dievča švárne, ktoré mi bude verné. Nájdem si tam dievča švárne, ktoré mi bude verné. Nepovedz ty dievča matieri, že sme spolu spali v posteli. Ale povedz, hej, povedz svojmu otcovi, nech ti kolí sločku pristrojí. Na Gronicku stojí cárňa, Černomorskom tebe zárva, zem zárva, tebe píla, Kazmorecku najlepína. Pojďte se mi figy mígy, co nemocka můj odvíky, i moje matka se pele, ve vše mi tě umělo. Já bych som tento program trošku zpříjemnil, tak vám povím vtip. Peter a Pavol v nebi idú na obed a dostanú suchý rožok a malý obud. A im to nedalo, tak zavolali do pekla, že čo majú na obed. A ten im vravil, tak máme tu rýsky, kurčata, pivečko. A oni hrad, že prečo oni dostali iba rožok aj obud. Na druhý deň to isté, rožok jogu a sa šli sťažovať. Pane Bože, prečo my dostávame iba rožok a jogurt? A pán Boh im povedal, počúvajte, ale pre dvoch sa neoplatí variť. Dobrý večer. Všetky vás ještě pozdravujem. A mám vám sdělit pozdrav od Martina. Takisto vás všetky pozdravujem, bol by sa zúčastnil. A život je taký. Ináč pán Trusli to povedal zle, on je v Nemecku. Vedem, čo budem hrať. Všetko by tým vady vyhrali. Aj, dobro, tak vidíme. Páčo to najít.
jednu dáme za Martina. Můžem?
Yeah.
jednou. To je trápení. Což ho to zmohlo. A toto je paní Truchla. Paní Truchla, počuť ma. Myslím, že to aj vie. Čo o tom teraz? Vie, ne?